Nachádzame sa na stavbe, ktorú obyvateľia tejto časti určite veľmi radi uvítali a uvítajú, a hlavne v období, keď to bude ukončené. Ide o obslužnú komunikáciu na Razisovej ulici, kde táto komunikácia slúži väčšinou ako zásobovacia komunikácia pre objekty nachádzajúce sa na Zimnej ulici. S prácami sme začali v mesiaci august tohto roku a lehota výstavby podľa procesu verejného obstarávania by mala končiť po 9 mesiacoch, teda niekedy v máji roku 2026. Harmonogram výstavby hovorí o tom, že celá tá stavba sa rozdeli do dvoch etáp. Tá časť, ktorá sa dá a bude realizovať v roku 2025 a tá, ktorá sa bude realizovať v roku 2026. Čiže prvá časť komunikácie v tej definitívnej a konečnej polohe by mohla byť tá prvá časť s napojením od Kožuchovej ulice ukončená do konca tohto roku. Verím, že sa nám podarí a že poveternostné podmienky dovolia, aby sme na tejto časti komunikácie uložili aj definitívne povrchové úpravy asfalty. Súčasťou celej tej stavby, teda nielen prvej a druhej časti, je aj verejné osvetlenie, nejaké príslušné množstvo parkovacích plôch, ale aj v rámci toho drobná architektúra, možno nejaké odpadkové koše a prípadne lavičky, ak bude treba. Všetko je v realizačnej fáze. Dodávateľ momentálne realizuje vo veľkej miere podkladné konštrukcie, realizuje dažďovú kanalizáciu a rozvody verejného osvetlenia. Tak ako som spomenul, boli by sme veľmi radi, keby sa nám podarilo aj pre obyvateľov tejto časti ukončiť prvú časť tak, aby v decembri tohto roku bola časť z Kožuchovej asi približne v jednej polovici ukončená a definitívne odovzdaná do užívania.